Správne nastavenie lopatiek. V prvom rade si skontroluj nastavenie tvojich lopatiek. Uvoľni sa a takto skús, či medzi lopatkou a hrudným košom je nejaký priestor. Ak tu máš takúto medzierku, tak lopatka nie je nastavená správne. Vyskúšaj si jednu aj druhú stranu, aby si zistil, či je medzi lopatkami rozdiel a začni to horšou. Čiže tam, kde je medzera väčšia. Ak by ti to na horšiu stranu nešlo, vyskúšaj začať tou, kde je medzera menšia. Správne má byť lopatka nalepená na hrudnom koši. Začnem tým, že pod lopatku strčím prsty a tlakom lopatky do hrudného koša tie prsty vytlačím. Lopatka by sa pri tomto nalepení mala pohnúť do strany a hore. Pocitovo by mali byť trapézy uvoľnené a rameno v miernej dekompresii. Ak cítiš aktiváciu okolo hrudného koša, tak si pravdepodobne zapojil pílovitý sval a to je správne, pretože to je fixátor lopatky. Zapamätaj si, že všetko chce cvik a tréning a nebuď frustrovaný z toho, že to nejde hneď na prvýkrát. Skúšaj to viackrát za deň a verím, že to budeš mať zvládnuté bez toho, aby si sa lopatky musel dotknúť. Takéto správne nastavenie lopatky môžeš aplikovať do každodenných činností v starostlivosti o dieťa, či už je to kočíkovanie, prebalovanie, čokoľvek. Vyskúšaj a napíš mi, či ti to pomohlo, prípadne ak máš nejaké otázky, kľudne mi napíš správu.